Je tu ďalší diel série Svajovský s Yetim, som intre. Mimi. Ešte raz. Mimi. Ja. Jeje ni Mkenya. Jeje, on je Kenian. To ni má viacero významov. Ni. Znamená to aj som, aj si, aj je. Podobá sa to v tomto na dančinu. Takže jeje znamená on. Jeje ni Mtanzania. On je Tanzaničan. Obľúbené láska na úvod M. Jeje ni Mčína. On je Číňan. A podobne ako v turečtine, vyzerá to tak, že Svahilčina rozlišuje v rodoch. Jeje znamená, ako jeje. Vidíme, aj ona, aj on. Jeje ni Mholandzi. On je Holandian. Wewe ni Marekani. No a teraz to bude iná osoba. Keď jeje znamená on, tak nám zostáva iba, že wewe bude ty. Ty si Američan. Nie. Bebe znamená... Jaj, je to správne, že bebe znamená ty, ale v angličtine som to nesprávne preložil. Ty si. Takže bebe znamená ty. Wewe ni Marekani. Som Kenian. Mimi nim Kenia. Wewe ni Mtanzania. Ty. Wewe. Si. Ni. Tanzaničan. Ty si Číňan. Wewe tu nikde nevidím. Všetko také zvláštne tvary. No. Tak musím si iba tipnúť. Tipol som si správne, ale nie je mi jasné, že prečo je to iný tvar. Možno, že to bude vykanie. To si zistím po lekcii, v diskusii. Možno, že sa to tam dozviem. Alebo sa neskôr dostaneme k tipom. Zatiaľ len tipujem. Ty si Holandian. Nini, nie ty, Wewe. Wewe nim Holandzi. Som Američan. Mimi nim Marekani. Obľúbené M a pri Američanoch dokonca dvakrát. Wewe nim Marekani. Ty si, nie ty si. On je. To Wewe je on, myslím, tak to bolo. Ale chybu som mal, že ty si. Vedel, že by bolo ty. Mám ešte v tom chaos, takže ty si. Áno, je to tak. S jednou chybou, bez typov, celkom dobre.